Je to rutinná operácia, rizika nie sú veľké. Nemusíš mi to vysvetľovať, študoval som medicínu. Začali sme hrať hru a teraz nej pokračujeme. Ale to nie je hra, zahrávať sa s Hankinými citmi. Keby si si mala vybrať, kto by ťa operoval? Zase? Ty si neuvedomuješ, že mne tu ide o život? Tvoj otec dospel do bodu, keď má potrebu seba reflexie. No akože to je super, ale čo s tým mám ja? Odskočili ste si na debatku? Hej, riešime pracovné veci. Ale trošku je osobné. Osobné? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.